Zdravím všetkých, ja som Kle a vítam vás pri ďalšom informačnom videu. Tentokrát je opäť pozvanka na livestream, ktorý sa uskutoční zajtra cca o 16.00 hod. Plus minus pol hodinky odhadujem tak o čtvrtej po obede. O čtvrtej po obede odhadujem, že bude ten livestream, ešte presne neviem čas. Malo by to byť o čtvrtej, takže určite dorašte, Budeme sa baviť. Dúfam, že prídete som zvedavý na vaše komentáre, teším sa na vás. Pozvanku vám dám. Takže určite sa máte na čo tešiť, užijeme si to zase, aspoň také dve hodinky. Dúfam, že prídete, bude sranda, pôjdeme niečo zahrať, pôjdeme ku nám na server, zase rozdáme nejaké veci. A ak máte nejaké otázky, kľudne napíšte do komentára, rád na ne zodpoviem, som zvedavý na vaše názory. A tak, takže ja sa s vami lúčim. nezabudnite zajtra o 16. Teda na streame, link dám do popisu videa a uvidíme sa zase pri ďalšom videu, teda na live streame zajtra. Majte sa krásne, ja sa s vami lúčim a zase... Na budúce. Čaute. <laughs> Dobre, čaute.